Tak ste sa dočkali. Poďte, kolegovia vám povedia viac ako ja. Ako je na tom? Vy ste jeho otec? Kolega vám povie, čo sme robili. Si v poriadku? Z dvoch možných postupov, o ktorých sme sa na sále rozhodovali, sme zvolili ten menej štandardný vzhľadom na mladý organizmus vášho syna. Veríme, že sme sa rozhodli správne, čo skoro si to aj dokážeme. Zaujíma vás? Ako? Ktorá z vás mi zoženie mak? Mak? Mak. No dobre. Ešte na škole nás učili taký jeden malý trik, že cez nasogastrickú sondu zavedieme pacientovi do žalúdka mak. Ak je črevo deravé, alebo teda perforované, mak sa ukáže v drénoch, ktoré odvádzajú tekutinu z brucha. Ak črevo začne fungovať tak, ako má, mak sa ukáže v stómii, ktorú sme dočasne vyviedli. Takže kto je za mak v stómii? No, ja som za mak v stómii, jednoznačne. Prosím vás, haló. Kedy môžem znova lietať?